Čau ľudia, vítam pri novom videu. Dneska je posledná ochutnávka celkovo, ale posledná akože ďalší video už bude akože gameplay, alebo možno že zvonka, neviem, no asi ne, gameplay zvonka už ne. No to je jedno, takže dneska bude ochutnávka Kinder Crispy. Yes, Kinder Crispy. Tak ideme na to. No nic, to ide otvoriť. To otvorím. Viete čo? Alebo ani neotvorím, no nic. No, za chvíľu sa vrátim, tak čakajte. Tak som tu. Neviem, že či... Asi ne, neukážem nožničky. Keď každý pozná nožničky, no to je jedno. Hop, som si to iba presuniem. Ej. No, dobre. Je to ešte z chladničky, takže to bude... Hej. Hej. No, počkajte. Hej. Ako, nej to... Jaj. Ale... Ja viem. Ja ti napríklad radím všetko. Tonky. Ja ste kedy mali tonky, alebo najväčšie, čo to je taká tyčinka. Nemám to, škoda. To je strašne dobré, určite lepšie než toto, ale to je z 10 tonky. Keď sa to vyhľadáte na internete a YouTube, hoci kde ako tu. Ale môžete to mať aj akože... No, toto je tiež také dobré. Takže raz. Hej, Kinder Crispy. Akože. Dá sa si to do chladničky, asi to už je 30 minút po chladničky. Alebo 20. Alebo ne, kam to ne, tak veľmi čakám. Čo ja viem. OK. A hodnotiť to mám asi... No. Nie je to zase najlepšie ani najhoršie. 8 z 10. 8 z 10. Nie je to Počkaj, nie je to zlé. Je to docela dobré, ale akože tu 10, ja viem. Možno 8,5 z 10. 80 presných, lebo nie je to najhoršie. Je to zase dobre, ale nie je to najlepšie. Čo by som také, nie že pesladie, no to má aj sladké, kúpte si to. Ja mám aj sladké, ale akože, ja viem. Nechutia napríklad tak Kinder vajíčku, ale tieto veci, nevadí, hehe. A toto nie je zlá tiež, hej. Kinder Crispy. Idem sa keď tak ešte na niečo pozrieť, takže počkajte chvíľu, môžete čo nájdem ešte. Čo ľudia, našiel som, je to akože, čo možno, že všetci už mali. Aj keď nie, tak určite, ak to budete poznať, tak kámo, neviem. Aj to 7 Days, ja som ho mal, ale prečo nenatočiť na video? Som ho mal tak 3 roky ho poznám, aj som ho mal 3 roky. Ale proste,
A inak, popýtam, čo to budem otvárať ľudia. Ten show, ktorý som tam dal, ešte to je pred točením? Nie, áno. Tak ľudia, akože nechápem, akože ľudia, vy ste neuveriteľní. Ja už to hovorím asi po 1000-krát, ale ja to budem hovoriť 5000-krát, lebo len kámo, ja sa zobudím a vidím tam 140 odobrateľov. Môj, akože, čo bol môj cieľ, hej, keď som už mal 130. Tak, vidím aj 140. Ďalší rekord, čo budem dávať, je 150. Každých 10 odobrateľov bude vyššie a vyššie, hej. Keď si niekedy dostane na svoj vrchol, čo mať cieľ zatiaľ, akože teraz je 1000 odobrateľov. Ne, že to je veľmi, ale proste akože dobre, ale to je až tretí cieľ. Druhý cieľ, lebo tento už nepočítam 140. Teraz, to je trochu veľmi vysoko, ale tak skúsim. Môj teraz ďalší cieľ je 500 odobrateľov. Akože, 500 odobrateľov je pre mňa akože by som odpadol. Ja to viem, možno, že za rok to dostanem, možno za 2, možno, že za 5 mesiacov, možno, že za 2 mesiace, čo ja viem. Natočené videí ma baví, jak to píšem. Akože, ale budem si meniť ešte tie veci. Budem si meniť asi ešte meno. Možno, neviem. Prvé bolo Maty. Všetci to mali, teraz mám Maty SS. Neviem, či všetci majú, aby to zase nebolo moc ťažké. Bude to pre mňa ťažké, môžeš či sa spýtam, ale dnes ja si robím. Musím ja to vymysleť. Tak počkaj, už to idem neviem, že zdržila video. Počkaj. Oni sa Mojiš nešla na cvič, že on nemôže robiť kvôli tým rukám, nemôže toto. Nosila som mu riadu, lebo som to chcela urobiť, lebo ma bolo ruky, lebo bolo to, čo by si chcel privyrobiť. Zároveň, áno, treba robiť. Ale ja som sa nesnažila na úkor mojej bolesti, čo som mala, nesnažila som sa nejako vyhýbať až tak tým robotu. Ešte 7 days to. Veľa podobenia nevidia. 10 z 10. Hej, akože existujú croissanty, napríklad nejaké podniky, no také niečo. Že proste máte nahriatý croissant na 2 polovičky, dajú vám tam, no, marmeládu, nutellu, ty vole, napojenák, neviem čo, a proste, to. Teraz hovorím o 7 days, hej. Ja hovorím celkovo, keby si celkovo, tak asi, že tie sú o 100 lepšie, však sú teplé a máš tam viacej tej marmelády, alebo čo to je nutella, alebo čokoláda, to je úplne jedno. Jasné. No. 7 days dám presne 10 z 10. Je to dobré. Je to dobré, nie je to zlé. Aj keď to video robím asi o 9. Nevadím. Alebo no neviem koľko hodín. Si robím to nejak, áno, o 9. Čo sa natočil o 8. Ja nie. Akože neviem, ako vy ste neuveriteľní, nevedel som, že vás niekedy dostanem 140 odobrateľov, ako keď už som ešte včera videl tých 139, tak som, že ten jeden odberateľ by mohol byť za 3-4 dní, ne asi. Lebo viete, nemal som veľa zhrnutí, čo vy ste, čo aj vydávate, tak proste vidím tam 1000 zliadnutí, no ja som odpadol, no. Keby to bolo také isté, aspoň teraz na tomto videu, tak by to bolo vynikajúce, akože. Nehovorím nič, bolo by to vynikajúce. Takže mám ten, keby ste to chceli si kúpiť. Bude, neviem, že tu všade, ale kúpite to určite niekde. 7 days croissant čokolád. Okay. To je asi ten menší, lebo sú ešte kosti. Alebo možno ten väčší, neviem, to je úplne, kúpte si aký chcete. Lebo sú tam aj pichute, že puding, jahoda, alebo také niečo, vanilka, jahoda, áno, také vanilka, jahoda, proste mixy. Ja som to ešte nemal.
Ale bude určite ďalšie ochutnávky, nie je to posledná ochutnávka, lenže už potrebujem natočiť nejaký gameplay. Práve stále style Roblox asi ne. No uvidíme, no. Global Garden to asi ne. Style Brainrot to asi tiež. Ne, neviem, uvidíme. Neviem, ak tu budú ne, ale neviem. Možno Roblox práve stále bude tiež, lebo to je tiež, no neviem, či bolo populárne, alebo je populárne, ale mám Bravlko. Potom môžem keď tak natočiť nejaké fotbalové hry. Ale nebojte, niekedy ešte určite video z vonku. Nej to. Ja budem sa snažiť. Môže to byť za 5 mesiacov. Hej. Neviem. Ja neviem. Môže to byť za rok. Čo natočím video z vonku, hej. Lebo keď už bude nejaké video, tak bude fotbalové. Ale možno. Aha, ale Flaming. Lamin, Jamal, Uno, Defers, Lamin, ale ne, si Ronaldo. Akože ne, na to nejdem nejako. Messi dobrý, Ronaldo je dobrý, Lamin je dobrý, čo aj Neymar už má svoje roky, čo všetci majú, akože, čo ja ne. No, čo sa doberiem o futbale? Ja sa doberiem o futbale. Nevadí. No, dobre. Takže už asi pomaly budem končiť. Aj, pardon. Ospravedlňujem sa. No. Takže už pomaly asi budem končiť. Ďakujem za 140 odobrateľov. Ďalší rekord bude 150. A akože budem to dávať furt, akože rekord bude naviac 10. Ale akože normálny ten rekord, čo je teraz môj najvyšší, tak je 500 odobrateľov. Jajke. Lebo ja si pamätám tie časy, keď som mal asi 50 odobrateľov. A tam som proste mal Messiho. Tak ľudia sa menia. Čím ste starší, tým máte iné chuťovky. Máte všetko iné. Napríklad, nebudem hovoriť svoj vek. Ale niekedy môžem povedať, keby ste chceli, tak veľmi vedie môj vek. Vlastne, je to asi jedno. Takže tak, no. Nebudem to už držať, už to má 13 minút a neviem, čo budete kúkať 13 minút len na to, čo rozprávam. Dajte odber, dajte like, dajte zvonček. Keď chcete len odber, nemusíte zvonček, len to je keď, že zvonček, keď niekto nájde, čo je, tak keď dáte niekomu zvonček, napríklad hovorím, ne, ale srandu si robím. Duklok, hej, alebo ja neduklok, neviem, neduklok, tento asi Mr. Príklad hovorím, hej, asi mu takto, hej, ale reálne, keď dáte prosím zvonček, tak proste, keď vy ľudia dáte napríklad nejakému youtuberovi zvonček a on natočí video, tak vám proste, keby niekto nevedel, hej, tak proste vám vyskočí napríklad, vymyslím si, Matis, čo som ja, vydal práve nové video a popí, alebo si proste vydal nové video, hej. Tam máte v tých oznámoch a tých proste, hej. A to je asi všetko. Nebudem už zdržiavať, lebo neviem, na čo budete kúkať, takže sa budem len rozprávať. No takže už pomaly budem končiť, dajte like, odber, zvonček, keď nechcete, tak nemusíte zvonček, ale len tak to hovorím. Ďalšie video budem sa snažiť za 5 dní vydať. Uvidíme, čo z čoho to bude, rozmýšľam. Piatok mal výjsť, sorry, už budem hovoriť iba pravdy, ok. Mal výjsť teda včera, čo je piatok. A dneska, aby ste vedeli, datum neviem, koľka teórie, ale dneska je sobota. A tak asi nikoho to nezaujíma. Proste, to je jedno, proste. Dajte like, odber, zvonček, a vám nehoďte ako žiadne ďalšie video. Nemusíte, keď nechcete, ale kúkajte môj kanál. Ďakujem za každý odber, za každý like.
Čaute.